Ahojte, tak ja som fitnesska Eva Martinková. Ja som sa dostala k tomu tak, že ja som od malička robila stále nejaký šport. Či to bol tenis, plávanie, lyžovanie, jazda na koni, ktorej sa vám mimochodom dodnes venujem, keď mám na to čas. A veľmi rada. A vlastne som sa venovala aj tancu a možno aj to ma trošku priviedol k tomuto fitness. No a ostala som pri tom. Sama som sa k tomu dostala. Začala som cvičiť v posilovni a cvičila som a samozrejme cvičila som. Za začiatku som sa viacej rozprávala, ako cvičila. Však ako každý, keď príde skoro do posilovne. No a potom vlastne som začala intenzívnejšie cvičiť, mala som intenzívnejšie tréningy. A dosť som sa do toho zažrala a potom mi vlastne ľudia povedali, že je možno si vyskúšať súťaženie, že či nemám záujem o to. No ja som povedala jednoducho, že nemám čo stratiť. No a išla som, vyskúšala som, podarilo sa mi vyhrať a ma to chytilo a potom vravím, že aj keby som nevyhrávala, tak to, že cvičím, je dobre pre mňa. Lebo nemôžem byť horšia, ale stále lepšia. Ako často trénujem? No, buď keď už je vysoké štádium, tak trojfázovo alebo dvojfázovo. To znamená, že ráno idem na kardiotréning, potom prídem domov, len hodinku si podrieme, to ani nespím a idem znovu. Prispôsobuješ tomu nejakým spôsobom aj svoj jedálniček, alebo sa stravuješ vždy rovnako? No určite, ja som musela vyskúšať 4 rôzne diety, pokiaľ som prišla na tú, ktorá proste na moje telo funguje. Akým spôsobom ty tráviš svoj čas v súkromí, keď necvičíš? Čo počúvaš, relaxuješ, študuješ, čo robíš? Počúvam vás. a okrem toho sa venujem zvieratám, mojim zvieratám. Zvieratá mám veľmi rada a mám 4 psov, 1 mačku. No a kone mám rada, tie chodím navštevovať, ale najmä sa venujem môjmu priateľovi. Dobre, poďme teraz naspäť k tebe. Ty si vyhrala tie 3 medaily v priebehu 3 dní a úplne úžasné to bolo všetko okolo toho. Je ešte niečo, čo ako ty máš za cieľ, že by si chcela dosiahnuť, lebo zase na druhej strane 11-krát majsterka sveta, 3000 titulov všetkých. Máš ty vôbec ešte nejaké cieľe, ešte niečo, že čo by si chcela fakt, že dosiahnuť v rámci tohto? Ja som už dosiahla skoro všetko, čo sa týka amatérskej a profesionálnej scény, takže neviem, no, asi všetko som už dosiahla. Ale zase je super, keď to človek môže obhájiť. A to sa nepodarilo tak hodkom, takže som veľmi rada, že sa mi to podarilo. A ako tráviš vianočné sviatky? Ako to vyzerá u vás? No, vyzerá to asi tak, že trávim ich s rodinou, čo je pre mňa najväčší darček, keď môžeme si tak sadnúť ako celá rodina a proste spomaliť to tempo. Dneska je život príliš rýchly, podľa mňa je taká doba, no. Takže ja si myslím, že každý by mal spomaliť a najväčší dar je proste byť s tou rodinou. No a potom ako trávim, no. Pozerám s rodinou rozprávky, dobre sa najem. Takže tráviš. Trávim, áno, trávim, presne tak. Fun phone.